Vítam vás pri ďalšom pokračovaní už treťom môjho príbehu o úceróznej kolitíde. Moje meno je Petra Kvica a v tomto videu si povieme, že aké potraviny som ja teda používal alebo teda konzumoval a taktiež aké doplnky stravy som používal. Tak poďme teda na to. Takže toto už je tretia časť môjho príbehu o ulceróznej kolitide. V prvej časti ste sa mohli vlastne dozvedieť, že ako mi bola chorba diagnostikovaná. Pokiaľ ste toto video ešte nevideli, tak si ho môžete pozrieť tuto hore, vám vybehne linka. V druhej časti som rozoberal to, akým spôsobom som prešiel na alternatívnu liečbu a takisto to, že čo bol taký prvý várovný prst, že kedy sa táto choroba moja prvýkrát objavila, alebo teda jej nejaké začiatočné prí, príznaky, ale teda v danom čase sa na to neprišlo. A túto druhú časť môjho príbehu si môžete pozrieť tu, tu vám vybehne linka na, te, na to dané video. Následne som vypublikoval dve videá o tom, že veľmi dôležitý je pitný režim a teda, že ako správne piť a teda na čo piť. A na toto video vám vybehne teraz hore tuto. A potom som vlastne vypublikoval video o tom, že ja pijem teda vodu, ktorá je filtrovaná cez kameň šungit alebo teda prevažnú Väčšinu vodu, ktorú cez deň vypijem, je práve takáto voda filtrovaná cez Shungit a toto video vám vybehne vlastne tu. A v tomto videu si teda rozoberieme to, že ako som zmenil svoju stravu a akým, aké doplnky stravy som používal, pretože toto považujem za druhú najpodstatnejšiu vec pri ochorení úceroznej kolitide, alebo teda aj pri krónovej chorobe alebo eventuálne pri uh, všetkých chorobách, uh, ktoré sa, na ktoré sa vzťahuje teda zápal hrubého čreva, po prípade aj zápal tenkého čreva. Takže tak ako som hovoril v druhej časti svojho príbehu, tak uh, som, um, som so svojou alternatívnou lekárkou dospel k tomu, teda že môj problém je žalúdku a že môj žalúdok nespracováva uh, potraviny tak, ako by mal. A práve preto mi ona zostavila teda uh, ako keby taký jedálniček alebo skôr uh, zoznám potravín, ktoré môžem jesť, ktoré nemôžem jesť a ktoré môžem občas. Takže poďme sa teraz pozrieť na to, že ako uh, to u mňa fungovalo a teda poďme uh, si rozobrať jednotlivé tie veci. Takže základom všetkého je uh, pri týchto ochoreniach, aby ste jedli pravidelne v určité dané časy, ktoré si stanovíte a taktiež aby ste jedli vlastne menšie porcie a radšej viac kradenie. Čiže v mojom prípade išlo od, alebo teda ja som si stanovil, že budem jesť 6 kradenie a to, že budem mať ranejky. A ranejky ja som mával niekedy medzi nejakou pol 8 a 8 hodinou. Ja som si e, musel e, upraviť aj vlastne režim chodenia do práce a tak ďalej, pretože tá príprava e, toho jedla bola zdlhavejšia. Následne 10 e, som mával niekedy v časoch medzi 10 a 11 a obed e, som mával potom medzi e, zhruba nejakou 1 a 1,30. Následne som mal olovrant a olovrant e, som e, mával niekedy medzi Uh, nejakou tou 4. až 5. hodinou, potom večeru niekedy medzi 6. a pol 7. a ja som ešte mal aj druhú večeru a to niekedy medzi okolo pol 9. a 9. Uh, prečo som mal aj druhú večeru je ten dôvod, že to zloženie potravín, o ktorom sa tu dneska v tomto videu budeme baviť, uh, nie je uh, také dostatočne plnohodnotné na to, aby ste si zachovali svoju váhu alebo eventuálne aby ste dokázali po aj priberať, pretože tí z vás, ktorí teda danú problematiku ovládate, tak viete, že ľudia s úceroznou kolitidou alebo aj s kronovou chorobou pri prepuknutí tej danej choroby výrazne vlastne schudnú, pretože chodia veľakrát na toaletu a proste vyprázdňujú sa častejšie ako, ako je to zdravé a to zapričinuje vlastne aj chudnutie. Preto je aj dôležitý ten pitný režim a preto vlastne som začal najskôr s videami o tej vode a teraz vlastne pokračujeme videom o strave. Takže poďme sa teda pozrieť, že ako to vyzeralo. Čiže ja keď som ráno stal, tak prvé čo som spravil, tak som sa napil vody a vypil som zhruba 2,5 až 4 deci vody, čiže na hlačný žalúdok. Následne som potom ako som vypil túto vodu som si zarobil probiotika. Ja konkrétne som užíval počas celej doby, kým som bral glukokortikoidy probiotikum s názovom Vivomix. A toto probiotikum som si vybral hlavne preto, lebo toto je jedno z mála probiotik, ktoré obsahuje 450 miliard laktobacilov sa mi zdá. Ja si to radšej pozriem. Áno, laktobacilov a bifilo, Pardon, musel som to prečítať. A samozrejme existujú možno aj nejaké iné. Ja som bral teda tento Vivomix a následne neskôr, keď som keď som keď som vysadil, glukokortikoidy, tak som prešiel na probiotika s názvom Dr. Max Probiostics Extra Strong. A, a tieto probiotika síce už neobsahujú tých 450 miliard Lactobacillus a bifidobakterií, ale iba 30 miliard. Ale a, je to lacnejšia alternatíva, hej, pretože tie Vimomixy sú relatívne dosť drahé. Ja mám pocit, že ja som ich nakupoval niekde okolo 23, 24, 25, 26 eur, v závislosti od toho, že v aké lekárni. Ale tie uh, Extra Strong, tak tie vás vyjdú zhruba 10 eur na 7 dní. Čiže dať, uh, poviem príklad, 100 eur alebo dať 40 eur mesačne za probiotika, len samotné probiotika, je sakra veľký rozdiel. Ono, keď už sa bavíme o peniazoch, tak tu musím podotknúť, že je veľmi smutné, že pokiaľ vlastne vy dostanete takéto nejaké ochorenie, tak závisí veľmi dosť výrazne aj od toho, že či máte peniaze na to, aby ste mohli vlastne jesť to, čo treba a užívať to, čo treba alebo nemáte, hej. Pretože keď som sa bavil so svojím gastroenterológom, čiže nie s tou alternatívnou lekárkou, tak on mi vlastne povedal, keď som mu ja vlastne vysvetloval, že je to dosť, dosť finančne náročné, pretože pokiaľ chcete užívať určité doplnky, o ktorých tu ja budem baviť, tak tie doplnky stravy o ktorých sa tu budem baviť, tak tie doplnky stravy teda nestoja málo peňazí. A tak je, takisto tá strava, ktorú, o ktorej tu budem rozprávať, tak je výrazne, výrazne drahšia. Čiže poviem napríklad úplne jednoduchosti na jednoduchom príklade, že Bežný človek si kúpi chleba, ktorý stojí určitú sumu a vy, dajme tomu, môžete jesť len špaldový chlieb, príklad, a ten stojí dvakrát toľko, ako ten bežný, ten bežný chlieb. Alebo bežný človek si kúpi jogurt a vy môžete jesť iba určité jogurty a tie stojí, dajme tomu, trikrát toľko, hej. A takto by som mohol pokračovať ďalej, takže ono je to naozaj dosť finančne nákladné. A proste ľudia, ktorí nemajú dostatok prostriedkov, alebo teda nezarábajú, alebo nemajú rezervy, tak vo väčšine prípadov nedokážu opustiť tú chemickú liečbu a v podstate fungujú na tej chémii, čiže na tých glukokortikoidoch, čo je veľmi na škodu, hej, takže poďme teda vrátiť sa k tomu. Čiže ja som teda ráno stal, vypil som tých 2,5-4 deci vody, následne som teda si dal probiotika, Vivomix. Následne som e, chvíľku počkal, zhruba nejakých 5 až 10 minút, po čo som užil ten Vivomix a dal som si znova zhruba 2,5 až 3 deci vody. Potom som si zarobil vlastne zelený jačmeň. Ja konkrétne teda som mal tento zelený jačmeň od spoločnosti Bevit a tento zelený jačmeň vlastne, ja si to tuto musím preplnúť, na... Čiže volalo sa to presne, že bio vrášok zo, uh, zo šťavy mladého jačmena. Samozrejme sú rôzne uh, varianty. Ja som zvolil uh, konkrétne tento produkt, ktorý vlastne teraz aj môžete vidieť uh, na obrazovke. Z toho dôvodu, pretože táto spoločnosť uh, mi bola odporúčaná uh, tou mojou alternatívnou lekárkou a to z toho dôvodu, že... Uh, ona robí všetky prípravky, o ktorých sa tu dneska budem baviť, pokiaľ budem spomínať teda túto spoločnosť Bevit, čisto prírodné a vlastne všetky tie produkty vyrába tak, aby vlastne boli spracované pri nízkych teplotách, čiže vlastne preto sú aj rau, hej, tie, tie, tie produkty. Čo sa týka toho zeleného jačmenia, tak ten som uh, teda dostal odporúčený od tej svojej alternatívnej lekárky a to z toho dôvodu, že je vlastne uh, bohatý na enzymy, vitamíny, minerály, uh, takisto aminokyseliny a ďalšie prospešné látky, ktoré vlastne telu uh, pomáhajú a teda tento uh, prášok je veľmi dobre rozpustný vo vode. Ja som ho vždycky uh, riešil len vo vode, i napriek tomu, že mne osobne Uh, toto uh, moc znechutilo, ten, tento nápoj, to sa priznám otvorene na rovinu. Okrem tohto, ja som si vtedy vlastne zarábal ešte spolu s týmto uh, práškom zo šťavy mladého, z mladého jačmenia spirulínu. A uh, tú danú spirulínu som mal v, danej, v, danom čase v granulovanej forme, ktorá tiež sa veľmi dobre uh, rozpušťa. Samozrejme, existuje to aj v prášku. A neskôr po tom, čo som vysadil glukokortikoidy, pretože mi to zase ako nechutilo, tak som zvolil vlastne spirulínu v tabletkovej forme, čo môžete teraz vidieť vlastne na tom produkte, ktorý sa vám tuto niekde okolo mňa bude zobrazovať. Pretože sa mi to lepšie užívalo, hej, dosť, že som musel ten vlastne zelený jačmeň si zarábať a ja vlastne, keď som užíval uh, teda aj tú spirulínu, tak som teda dával ten uh, jačmeň a ten, tú spirulínu a následne do toho som ešte dával vlastne biochlorelu. A teraz sa vrátim ešte raz k tej spirulíne. V podstate, čo je uh, pre vás dôležité, je to, že uh, tá spirulína je bohatá na horčík, je bohatá na selen, chrom, fosfor, zinok, vápnik, vitamín K je bohatá na vlákninu a, a aj bielkoviny. A čo sa týka tej chlorely, tak tá je bohatá zase na a, železo, jód, mangán, fosfor, potom obsahuje vitamín D, B1, B3, a, takisto a, B12 a teda bielkoviny a, a takisto, ja neviem či som spomínal, tak vysoké dávky vlastne železa. Čiže ja som tu tento zeleniačmeň, spirulínu a chlorelu si zarobil do jedného pohára. Čo je dôležité, je to, že ja som si to zalieval prevarenou vodou. Hej, to znamená, nechal som prevariť vodu a nechal som to vychladnúť potom na nejakú takú teplotu, dajme tomu že tak, aby sa to dalo piť, aby to nebolo moc horúce a až potom, keď to bolo takto vychladnuté, tak som uh, vlastne si to zalial a teda uh, rozmýšľal v mixeri, hej, uh, uh, som to vlastne potom mohol uh, chvíľočku nechať odstať, hej, alebo sa teda som to chvíľu nechal odstať a potom som to vlastne až uh, vypil. Uh, neskôr, tak ako som spomenul, tak som vlastne už len ten uh, zelený jačmen, čiže po nejakých... Uh, v 4-5 mesiacoch, keď som vysadil bukocorticoidy, tak som len ten zelený jačmeň zarobil teda v mixeri a tú chlorelu a spirulínu som vlastne zapil tým zeleným jačmeňom, čiže potom už som ju dával v tabletkách, pretože tak ako som povedal, keď som si tie všetky tri produkty zmiešal, pokiaľ som ich teda mal vtedy v tej, v tej rozpustnej forme, tak mne to ako fakt nechutilo. Hej, samotný ten zelený jačmeň bol pre mňa používateľnejší, ako keď som to mal všetko spolu. A potom, ako teda som vypil túto kombináciu týchto troch produktov, ktorého, na ktoré samozrejme linky nájdete v popise tohto videa, čiže na konkrétne všetky tie tri produkty a či už v práškovej forme vám tam nechám linky a takisto aj v tabletovej forme a pokiaľ si to vlastne objednáte cez tieto tri linky, tak tým vlastne podporíte aj tvorbu uh, na tomto YouTube kanáli a ja, samozrejme aj mňa ako takého. Takže, tí, tí z vás, ktorým sa tie produkty budú pozdávať, tak si ich môžete kúpiť cez tie linky. Tí z vás, ktorí zvolíte uh, produkty od nejakej inej značky, tak samozrejme je to uh, vaša slobodná voľba. Ja teda odporúčam uh, tie, ktoré tu rozprávam, o ktorých som tu rozprával. Uh, čiže, potom ako som užil vlastne tento nápoj z týchto troch produktov, tak som si dal zhruba asi pol hodinku pauzu a potom som si dal vlastne raňajky. Hej? A to, aké potraviny, z akých potraviny som si robil raňajky, tak na to sa za chvíľočku vlastne dostaneme. Následne potom, keď som vlastne doraňajkoval, tak som musel zhruba asi pol až 3 čtvrte hodinu počkať, a uh, potom som vlastne užíval následovné vitamíny. Čiže vlastne zase som si uh, dal nejaké 4 deci vody a s tými 4 decimi vody som zabil, uh, pardon, zapil v čase, keď som užíval ešte teda tie glukokortikoidy, tak som zapiel teda medrol a uh, salofalk tablety a potom následovné vitamíny. Čiže C, uh, D, potom som mal vlastne vitamín B komplex, čiže všetky vitamíny B komplexu, tiamín, ečko, vitamín, ečko a zinok. A to presne popisujem, to presne popisujem v tom prvom dieli videa, O, teda môjho príbehu o ulceráznej raznej kolitide, čiže tam nájdete presne, že čo, čo som vlastne užíval. A, a potom som si vlastne dával omega-3 mastné kyseliny a týmto vlastne končilo a mohol som vlastne odísť e, potom do práce. Čo sa týka desiaty, tak som, ako som spomínal, tak ja som vlastne desiatoval medzi 10 a 11 hodinou a to bolo vždy ovocie. Hej. Ja som dajme tomu dával, že jablčko a hrušku, hej, alebo som dával, poviem príklad, jablčko a banán, hej, alebo som dával, čo ja banán a hrušku, alebo som mal, dajme tomu, nakrajaný melón, alebo som mal, poviem príklad maliny, čučoriedky a tak ďalej. Čiže vždy to bolo ovocie a v nejakom dostatočnom množstve. Potom vlastne išiel obed, hej. V rámci obeda, v rámci obeda klasika nejaká polievka a druhé jedlo. A to vlastne sa za chvíľučku dostaneme k tomu, že, že čo konkrétne teda som jedol, aké typy potravín. A, a potom bolo olovrant a na olovrant som vždycky ja jedával prevažne nejaký jogurt. Hej, či už to bol kokosový jogurt alebo alebo oči alebo alebo, alebo kozí. a do toho jogurtu som si väčšinou dával buď špaldové alebo pohankové vločky alebo neskôr som do toho jogurtu si dával čo ja viem, že špaldové piškoty. A následne išla večera, moja večera sa niesla, uh, vo väčšine prípadov, nejaká zelenina, uh, vo väčšine prípadov teda robená na pare a uh, niekedy som k tomu mal, poviem, príklad tilapiu, to je druh ryby z bielého mesa, alebo som mal, dajme tomu, pstruha a neskôr uh, som uh, dával tu nejaká, ale to si ešte približíme v tej, tej strave. A ako poslednú večeru, akože tu to svoje šieste jedlo, tak tam ja som si dával uh, vo väčšine nejaký proteínový nápoj. Čiže o tej nejakej pol deviatej, deviatej som vypil uh, nejaký proteínový nápoj a ten proteínový nápoj bol vo väčšine rýžový alebo bol uh, z konope a neskôr, keď som už mohol jesť soju, tak uh, to bol nejaký sojový proteín s tým, že ja som sa naučil piť vlastne proteín od spoločnosti Herbalife, ale o jednotlivých produktoch, o ktorých tu dneska rozprávam, ešte budem točiť špeciálne o každom produkte samostatné video, hej. Takže to postupne nájdete potom na mojom YouTube kanáli. Takže ak ste ešte nedali odber, tak môžete tak spraviť vpravo dole pod videom a tým pádom vlastne, keď zakliknete aj zvonček, tak budete dostávať upozornenia na všetky novo pridané videá na tomto YouTube kanáli. A teraz poďme teda k tomu, k tomu zoznamu potravín. Hej. Ja vám to budem sa snažiť niekde tu zobrazovať, aby ste to aj videli alebo po prípade to prekryjem cez seba. Takže, mal som ten jedálniček, alebo teda ten zoznam potraviny, ktoré mi vytvorila tá alternatívna lekárka, rozdelené na tri slupci. Jeden Prvý stlpec budú, že povolené potraviny, potom druhý stĺpec budú, že zakázané potraviny a ten tretí budú vlastne potraviny, ktoré môžem občas. Občas znamená 1x, 2x do týždňa. Takže, poďme na tú tabuľku. Čo sa týka povolených potravín, tak meso, som nemal povolené, dajme v podstate žiadne. Vidíte, že to je prázdne. Čo sa týka zakázaných potravín, tak som tam mal bravčové meso, výrobky z hovedzieho mesa, morčacie meso, divina, mušle, kalamáre, krevety a tak ďalej. To znamená, že vo väčšine prípade všetko červené meso. Občas, čiže jedenkrát v týždni niečo z toho som omohol na začiatku, po tom, čo som došiel z tej nemocnice a tam patrilo, že kuracie, telacie, jahňacie, králičie, a pstruhy, po prípade tá lapia.. Hej. Neskôr, keď som dobral glukokortikoidy, tak sa to meso presunulo to občas do povolených potravín a mohol som si to dovoliť dajme tomu dvakrát do týždňa. Čiže poviem príklad jedenkrát v týždni a jedenkrát v týždni dajme tomu pstruha. Alebo jedenkrát v týždni telacie a králičie. Hej. Takže takýmto spôsobom som to striedal. Čo sa týka zeleniny, tak v povolených som mal zelená fazulka, zelená a červená šošovica, cícer, uhorkový šalát, ale musel byť najemno strúhaný a musel byť citronovou šťavou. Púpava rukola a ako súčasť šalátu, petržlen, zelen, zeler, topi to možno niektorí z vás nepoznajú, to sú v podstate také jak náhrada zemiakov, ale pretože ja som mal zemiaky v zakázaných potravinách, ale tieto topinambury neobsahujú škrop. Ale otvorene naroviem, nechutí to ako zemiak, skôr to chutí ako, ako možno zeler alebo niečo také. Uh, ďalej v povolení som mal tekvica patizóny, baklaža, cukina, avokádo, dosena, uh, sparená zelenina alebo uh, nájemnosť ruhána, brokolica. Tu som mal povolenú častejšie, cvikla, reďkoka, uh, zelené šarlaty vňate, hlavne petržlenová vňať, čerstvé byliny, Cesnak, cibula, uh, to som mohol uh, uh, pridávať do jedla. 5 minút pred ukončením baru. Hej, všetky, všetku zeleninu som si robil na pare. Hej. čiže mal som kúpený vlastne taký párny hrniec a, všetká všetka zelenina bola teda na vode a na pare robená. Olivy, špená, cibula, pažitka. V zakázaných potravinách som mal mrkvu surovú, som nemohol jesť, paprika, kapusta, karfiol, karelap, kel, a, kyslá kapusta, kyslé uhorky, zelený hrašok, kukurica, čalamada, zemiaky dokonca a všetky huby a šampióny v povolených som mal, alebo teda v, v povolených občas, čiže jedenkrát do týždňa som mal paradajky a bataty, to sú tie sladké zemiaky. A takisto som mal v povolených teda jedenkrát do týždňa aj hlivu ústricovú, čiže vlastne to je vlastne jediný hryb, ktorý som v danom čase jedával. Poďme ďalej. Obilniny. Mal som tam, ospravedlňujem sa za to pípanie, zabudol som si vypnúť e, zvuk na notifikáciách na telefóne a keďže telefón používam ako náhľadový displej, tak už s tým nechcem teraz šaškovať. Takže obilniny. Mal som tam, že rýža natural e, povolené, ale iba občas. Neskôr, potom ako som vysadil kortiky alebo eventuálne ako už ten žalúdok dokázal lepšie spracovať, tak som ju mal vlastne e, natrvalo ako v povolených nakličená pšenica a iné kličky pohánka, špalda, proso a potom tam boli, že kokosová, mandlová, pohánková, pšeničná, špaldová múka, pohánkové, špaldové vločky občas. Neskôr, keď som vysadil glukokortikoidy alebo eventuálne, keď už vlastne ten žalúdok dokázal lepšie spracovávať, tak to bolo v trvalom. Pohánkový, špaldový, kváskový chlieb uhriankovaný burizóny z ríže, naturál, cestoviny, pohankové, rýžové, špaldové, stvrdené pšenice, rýžový chleba. V zakazaných som mal... Zakazaných som mal... Musím si to tuto pozrieť. Soja a sojové bôby. Neskôr mi tá soja bola povolená občas a potom vlastne prešla do, do tých povolených potravín šošovica, hrach, fazula, lupana, ryža, orechy, vlaske, paru, kešu. A e, bol tam jačmeň, pšenica, pšenica, ovoz, raž, bielý chlieb a pečivo, pšeničná, biela muka, kuričná múka, rastcový chlieb z biele pšeničnej muky. Takže toto boli tie zakázané. A občas som mohol e, vlastne, čo sa týka orieškov, tak mandle, lieskové orechy mlete najemno a neskôr, keď už ten žalúdok bol v pohode, čiže dajme tomu po nejakých 4-5 mesiacoch a potom, čo som vysadil tie glukokortikoidy, tak už som ich e, v podstate nemusel mleť a normálne som ich e, užíval. Ďalej, ovocie. Tu je veľmi dôležité, aby ste ovocie jedli len medzi, teda v čase od 9. do nejakej 11. je tu napísané. Ja som si to teda posunul až do nejakej 3.00, Čiže ja som nedával to ovocie medzi 9. a to 13. Hej, výnimku tvorili raňajky, že pokiaľ som si robil na raňajky nejakú kašu alebo nejaký smoothie alebo niečo podobné, tak som mal už to ovocie aj teda v tých raňajkách. Uh, povolené som mal citróny, grapefruit, kiwi, slivky, granát, jablko, hrušky, kyslé, ubocie, ako jablka, rybe, zle, čer, černice, vyšne, čučoritky, brusnice, maliny, egrež, melón, aloe. Zakázané som mal mandarinky, pomaranče, sladké ovocie, marhole, broskyne, hrozno, hrozienka, sušené ovocie, ďatle, figy, mango, jahody atď. V, neskôr, na začiatku som mal banány v zakazaných a neskôr boli banány v občas, znamenalo, že jeden, dvakrát do týždňa som si mohol dať jeden banán. Potom, ako sa vlastne žalúdok upravil a dokázal spracovať, tak banány prešli do tých povolených. Hej, tu je dosť zaujímavá tá vec, že ja som teda mal nejakú informáciu, že veľa ľudí, ktorí uh, vlastne majú toto ochorenie, tak fungovali hlavne na banánoch. Hej. Ja som to tak nemal a nebolo mi to odporúčané, preto som to v podstate dodržiaval. Čo sa týka nápojov, tak uh, uh, ja som teda pil prevažne len čistú vodu a uh, čaje, že Vilka Kora, uh, Gonsén, Lapacho, bylené čaje, kokosové, mandlové alebo rýžové mlieko a teda tú vodu. E, Zakázaný som mal čierny čaj, e, káva, dokonca som nemohol ani čakankovú kávu a veškerý alkohol, sladené nápoje, ovocné čaje, šťavy, sítené nápoje. dodnes nepiem žiadne sladené nápoje a dodnes nepiem ani žiadne sítené nápoje a takisto e, žiadny alkohol. Pivo som mal tiež zakázané, tuto vidíte, že ho mám už v tom občas, že čapované pivo maximálne jedno, dvakrát za týždeň. A toto vlastne, to, to pivo mi bolo povolené asi až pôl roku. Hej. Čiže dneska je situácia úplne iná. Dneska aj keď si dám 3-4 piva, tak mi to nič nerobí. V podstate najlepším vašim indikátorom na všetko, čo tu rozprávam, čo sa týka tých potravín, je vaše telo a vaša stolica. Hej, to znamená, že ako náhle pociťujete nejaké žalúdku, krče alebo bublanie alebo niečo podobné, tak viete, že tá daná vec vám robí zle a takisto sa to prejaví aj na stolici, pretože v daný deň, pokiaľ niečo takéto skonzumujete tak idete na tú stolicu častejšie, čiže nejdete jedenkrát, dvakrát za deň ale idete viackrát a samozrejme sa to prejaví aj na tej hustote to znamená, že je rečia. Hej. Čo sa týka mliečných výrobkov, tak ja som mal na začiatku z mliečných výrobkov povolené len kozie maslo, zakázané som mal mlieko, všetky mliečné výrobky, kráľske maslo, rastlinné maslo, smotana sýry, to bolo zakázané. Čo sa týka vlastne výrobkov, ktoré som mal občas, tak to bol oči sír, brinza, tvaroch, jogurt, takisto kozy sír, tvaroch, po prípade jogurt kokosové jogurty, kokosové a mandlové mlieko a vajíčka som mal povolené týždenne dvakrát po tri kusy. Hej, otvorenia na rovinu, že ja napríklad sa z praženice strozová Čiže ja keď si robím praženicu, tak väčšinou zo štyri a hneď vlastne na začiatku som túto toto trošku porušoval, pretože ja keď som si teda robil nejaké vajíčka, tak to bolo, že dvakrát po štyri kusy. Hej. Dneska je situácia iná, to znamená, že, že môžem si to dovoliť častejšie a môžem si dovoliť aj z viacerých tých vajíčok, ale ako som povedal, veľmi dôležité je neprepchávať sa, že pokiaľ si aj spravíte praženicu, poviem príklad, z, zo šiestich vajíčok, tak tie šty zo štyroch e, zjedzte na raňajky a tie dve si zoberte ako keby na desiatu a ešte si k tomu dajte to ovocie, takže budete taký zase No a e, potom tu mám pochutiny a pochutiny som mohol, že semena z tekvice, senečnice, sezamu e, mlete najemno, najemno soda, bikarbona tablety, to som vôbec neriešil, koreniny, len bylinkové, čiže bylinkové, oregano, tymián, bazálka. Zakázané som mal droždie, cukor, med. Inak tuto je dosť zaujímavá vec, že tu som nechápal, že med som mal ako medzi zakázanými, ale pravdepodobne med spôsobuje žalúdku kvasenie a práve preto bol v tých zakázaných. Uh, diabetické umele, sladidela, kečup, horčica, lekvar, ocot, marganín, konzervačné prípravky, čili, feferonky, černé korenie, ostré koreniny. Mal som povolený bezový cukor, kokosový cukor, javorový sirup alebo agávový sirup. Hej. Uh, to bolo občas. Neskôr vlastne, keď už ľudok dokázal spracovávať veci, tak kečup a horčica sa dostali medzi povolené, dneska ich mám, uh, uh, pardon, medzi uh, potraviny, ktoré môžem občas a dneska už ich mám v tej ľavej tabulke alebo teda v, tom, v tých uh, povolených. Takže to je, čo sa týka nejakého takého základu toho, že aké potraviny som teda mohol jesť a z akých potravín som si teda uh, mohol vlastne pripravovať uh, jedlo. Na začiatku, keď som toto videl, tak som si myslel, že umrem od hladu, <laughs> pretože z tohto sa fakt nedá nájsť, hej, ako aj napriek tomu teda, že časom som prišiel na to, že aké recepty a čo všetko a tak ďalej, aké jedlo, ale ja, máte vlastne omedzené množstvo, čiže tie jedla sa dosť často opakujú a počasie to pekne začne liesť na nervy a takisto vlastne, kým prídete na tie recepty a tak ďalej, že čo z toho vlastne sa, sa dá robiť, tak to chvíľu trvá a z začiatku to vyzeralo fakt tragicky. A ja ešte, ja som bol veľký žrút pred tým, ako, sa, ako mi toto vlastne zdiagnostikovali. Hej, nikdy som nebol nejaký obezný a tak ďalej, ale poviem príklad, že čo ja viem, že počas, pred tým, ako som ochorel, som mal 86 kg, keď som mal najnižšiu váhu v rámci tohto ochorenia, tak som sa dostal z tých 86 na nejakých až 68, a dneska sa moja, moja váha vlastne tak dosť kolíše a hybem sa niekde na váhe od 70 do 74 kg, čiže keď mám nejaké to lepšie obdobie, tak mám tých 74, a keď mám takéto horšie obdobie, že mi no, kvázi ani moc nejako nechutí alebo že mám viacej práce, stresu a tak ďalej, tak sa hýbem niekde okolo tých 70-72, takže to je čo sa týka uh, vlastne mojej aktuálnej teraz váhy. Takže, uh, neskôr v ďalších videách prezradím aj nejaké také najobľúbenejšie svoje jedlá a recepty teda na, na tie dané jedlá, že čo teda uh, ja jem a teda. A uh, teraz uh, v najbližších mesiacoch, čiže niekedy možno koncom januára 2023 alebo u februári mám vlastne kontrolu uh, po roku u svojho gastroenterologa, čiže naposledy som bol u neho pred rokom, pretože mi povedal, že ten stav je uh, na to, v akom som bol stave, že je až neuveriteľne dobrý. A takisto bude mať po roku, pretože naposledy som bol uh, pred rokom u svojej alternatívnej lekárky, tak uh, tam bude mať vlastne tiež uh, kontrolu a ja predpokladám, že zase ten vlastne zoznam potravín, ktorý tu teraz som prezentoval, pretože ja dodneska vlastne som zhruba na tomto čo som vám tu teraz ukazoval tak, že sa zmení a že ten žalúdok že je v lepšom stave a hlavne v podstate mne teraz ide o to, aby mi boli napríklad pridané zemiaky, pretože pokiaľ už len sa, mi, sa pridajú zemiaky do povolených potravín alebo, alebo do potravín občas, tak mi to brutálnym spôsobom rozšíri uh, jedálniček. Takže tam mi teraz ide o to, že aká, ako bude mať, v akom stave bude mať tú hladinu toho spracovávania tých um, tej potravy v žalúdku, lebo ja vlastne potom ako som vlastne u nej bol prvýkrát, tak mi bolo odmerané, že môj žalúdok dokáže potraviny spracovať do tej podoby, aké by mali byť len uh, z, zhruba uh, z, 5, z, z 55% časti. Hej? A keď som tam bol vlastne naposledy, tak už uh, mi chýbalo, už som bol niekde cez 70%, ale na to, aby mi boli určité potraviny pridané do môjho jedálničku musím by mať aspoň na 77. Takže ja pevne verím, že už ten stav taký je, pretože ja v podstate nepocitujem no, žiadne problémy. Ale musím priznať, že ja uh, veľmi tvrdo to, čo som tu teraz rozprával, dodržiavam. To znamená, že uh, snažím sa Snažím sa jesť tých uh, 6 krát denne po menších porciách a snažím sa naozaj uh, len tie potraviny, ktoré ktoré tu mám, uh, sem tam nejaká akože výnimka a tak ďalej, poviem príklad, hej, že nemal by som piť vôbec kávu, ale ja tú kávu si jedenkrát uh, za deň dám a keďže ja neviem vypiť kávu bez cukru, tak si do nej dávam vlastne jednu lyžičku toho kokosového uh, cukru, moká lyžičku, hej. Takže v tomto to napríklad uh, porušujem a uh, nerobí mi to absolútne žiadny problém a dokonca akože keď som to aj komunikoval s tou alternatívnou lekárkou, tak povedala mi, že pokiaľ tú kávu nepijem ráno nahlačno, ale keď sa ma pýtala, že kedy si dám tú prvú kávu, tak ja som vlastne povedal, že ja si tú prvú kávu dávam, čo ja vám poviem príklad niekedy okolo 10. hodiny, čiže vtedy, keď ja prichádzam do práce, pretože ja som si nastavil pracovný čas tak, že chodím do práce medzi 9.30 až 10.00, čiže vtedy začína môj pracovný deň, pretože to ráno, tá príprava tohoto a všetkého vlastne mi nejakým spôsobom trvá a ešte mám aj vlastne dvoch psov, ktorých musím ráno venčiť a teda. Nie každý túto možnosť máte, čo e, nezávidím, e, pokiaľ teda takúto možnosť nemáte si upraviť ten pracovný čas tak, ako vám to vyhovuje alebo tak, ako m, vám to toto dovoluje. A druhá vec, že čo mi ráno zaberá dosť veľa času je aj to, že ja si vlastne musím e, nachystať či už desiatu, to je jednoduché, lebo to je ovocie, ale aj obed nakrabičkovať a ja si to vlastne nosím zo sebou, musím si uh, zobrať zo sebou vlastne aj ten olovrant a keďže ja bývam v práci dlhšie, tak ja si musím aj tú prvú svoju večeru večeru uh, vlastne zobrať a toto mi ráno zabere dosť, uh, dosť veľa času, čiže ja keď ráno stanem, uh, musím ísť vyvenčiť teda tých dvoch psov, potom musím absolvovať celý tento no, celú tú procedúru, ktorú som ráno uh, rozprával, urobiť si raňajky, následne vlastne pripraviť si všetky tie veci, sa tu uh, obed, uh, Olovrant a večeru, pretože si to beriem do práce a vlastne prácu končím vlastne tou, svoju, uh, tou svojou večerou. Takže takto nejako to mám urobené ja. Uh, ja pevne verím, že takto prezen prezentované to je dostatočné a pokiaľ máte uh, vy nejaké iné skúsenosti, tak budem rád, keď sa so mnou o ne podelíte dole v komentároch a napíšete, že ako čo z toho vy napríklad v pohode môžete jesť, po prípade čo z toho nemôžete jesť, alebo eventuálne, uh, ak to máte ako kolegyne, tak uh, by som tiež teda veľmi rád vedel, a teda, že ako, na základe teda čoho vy uh, ste si tu ten, ten zoznam potravín nejakým spôsobom vytvorili. Takže, uh, tak ako som hovoril, pokiaľ, uh, čo sa týka toho, uh, mladého zeleného jačmenia alebo teda chlorely a spiruliny, pokiaľ teda budete chcieť, tak môžete využiť linky dole v popise a nakúpiť si ich cez danú spoločnosť. Inak o danej spoločnosti ja budem robiť samostatné video o spoločnosti Bevid, od ktorej nakupujem väčšinu svojich doplnko, doplnkov, doplnkov stravy. Čiže keď som tu aj spomínal napríklad konopný proteín, tak aj ten tam nakupujem. Môžem tiež dať linku do popisu, ale Hovorím, na toto bude samostatné video. Na každý jeden produkt, ktorý som tu spomenul, správim uh, vlastne uh, produktové video. Ešte uh, som zabudol jednu veľmi dôležitú vec a to takú, že ja vlastne uh, ráno ešte úplne na záver toho celého rane, ranejšieho procesu uh, užívam, uh, užívam jeden esenciálny olej a uh, ktorý je zmiešaný v ktorý je zmiešaný v teraz jak sa to volá, v oleji a, a m, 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 používam to tak, že si nakvapkám určitý počet kvapiek do určitý k kvapiek do a, kokosového mlieka a to vlastne úplne na záver ako poslednú vec pred odchodom z domu si dávam a toto isté, vlastne si dávam ako poslednú vec pred spaním, hej. Čiže to je do, poviem príklad, do 100 ml mlieka si dám 3 kvapky zarobené a tak ďalej, ale toto, že, ak, že aký olej, a akom pomere ho miešam a tak ďalej, tak o tom urobím zase samostatné video a tam vlastne ten olejček predstavím a povieme si o ňom vlastne viac. Takže, ak som čokoľvek zabudol, tak samozrejme sa to objaví v nejakých ďalších videách, tak prosím, ak sa vám toto video páčilo, tak mu dajte palec hore. V prípade, že si myslíte, že v ňom boli informácie, ktoré môžu byť užitočné pre niekoho vo vašom okolí, tak prosím toto video sdielajte na svojich sociálnych sieťach. Tak ako som povedal, Uh, pokiaľ nechcete zmeškať ďalšie videá, tak dajte odber tomuto YouTube kanálu a pokiaľ zakliknete zvonček, tak budete dostávať upozornenia na všetky novo pridané videá na tomto YouTube kanáli. <kým> Tento YouTube kanál je samozrejme aj o iných uh, videách, ale táto séria ešte teda bude ďalej pokračovať. Uh, povieme si uh, aj nejaké tie recepty, povieme si ešte zvlášť o jednotlivých... Uh, doplnkoch strávy, alebo po prípade možno aj o konkrétnych vlastne tých potravinách, ktoré som tu menoval nejaké veci. Ale to bude, na to budú vlastne samostatné videá. Ešte raz ďakujem, že ste to dopozerali až do konca. E, majte sa pekne a vidíme sa pri ďalšom videu.